Zdravím vás, milí diváci, a vítam vás. Taktiež tu chcem dnes privítať nášho milého hostia Michala Fuliera. Ahoj, Michal. Ahoj, Radka. Teším sa, že sme sa konečne dostali k nášmu stretnutiu a dlho očakávanému rozhovoru. Keďže ťa možno niektorí vidia poprvýkrát v živote, bolo by fajn, ak by si sa nám skúsil predstaviť. Tak ako si povedala, volám sa Michal Fulier. Ako 16-ročný mladý človek som dostal do rúk Božie slovo, začal som ho v živote čítať a uvedomil som si, že to je práve to, čo mi chýba. Rozhodol som sa po niekoľkých rokoch štúdia, že by som chcel postúpiť na taký trošku vyšší level, tak som sa prihlásil na vysokú školu do Budapešti v Maďarsku. Bola to pre mňa veľká výzva, pretože jazyk tejto krajiny som nepoznal, no za to som si veľmi cenil to, čo som tam získal. Keď som z tejto školy odišiel a ďalej som pokračoval v štúdiu Božieho slova, tak som bol šokovaný nad tým, ako je táto stará kniha aktuálna aj v 21. storočí. No a keďže k jej výkladu my nevyhnutne potrebujeme aj duchovnosť, tak každý deň sa snažím čo najviac priblížiť k Ježišovi Kristovi. Takto mi možno budeš vedieť odpovedať na otázku, na takú záľudnú a často kladenú. Čo si myslíš o konci sveta? Bolo tu už mnoho dohadov, mnoho predpokladov a stále nič? No, je to otázka, ktorá je aktuálna každým rokom, pretože neustále prichádzajú ľudia s nejakými novými rokmi a výpočtami. Možno jeden z tých najznámejších je práve rok 2012 a nič sa nestalo. Chybou, možno tou základnou je to, že ľudia zabúdajú, že Kristus nám nikdy nedal časové proroctvo, ktoré by oznamovalo presný dátum jeho príchodu. Za to nám ale Ježiš povedal niekoľko udalostí, na základe ktorých my môžeme zistiť, či žijeme v tej dobe, kedy on má prísť. Ja spomedzi toho množstva som sa rozhodol vybrať len dva krátke a stručné biblické veršíky. Nachádzajú sa v Matúšovom evanjeliu 24. kapitole a je to 6. a 7. verš. A budete slýchať o vojnách a chýry o vojnách. Hľadte, aby ste sa nestrachovali, lebo to všetko sa musí stať, ale ešte nie je koniec. Lebo povstane národ proti národu a kráľovstvo proti kráľovstvu. A bude bývať hlad a mor a zemetrasenia budú miestami. Keď si všimneme posolstvo týchto veršov, tak Ježiš tu jednoznačne vraví o vojnách, to je vo výraze, lebo povstane národ proti národu a kráľovstvo proti kráľovstvu. Ďalej Ježiš vraví o hlade, čo poukazuje na ekonomickú krízu. Vraví o more, čo zase poukazuje na krízu ľudstva v otázke zdravia a zdravého spôsobu života. No a potom spomína zemetrasenia, a to je opäť poukaz na ekologickú krízu. Teda podľa Ježišových slov, čím história pôjde ďalej, na tejto zemi nebude lepšie, ba práve naopak bude horšie. Niektorí ale môžu povedať, a je to najčastejší argument, s ktorým sa stretávam, no ale veď zemetrasenia tu boli vždy. Vždy tu bol hladomor, vždy tu boli nejaké choroby a vždy taktiež bola aj nejaká vojna. Ťažko v histórii nájdeme obdobie, kedy by niečo z tohto nebolo. Áno, to je skutočne pravda, ale rovnako keď sa pozrieme do histórie, tak zistíme, že tieto veci sa stupňujú. Čo sa týka ekológie, myslím, že veľa ani netreba hovoriť, vidíme to na vlastných očiach, kedy žijeme v dobe, kedy sa ročné obdobia priam zbláznili. Akoby zabudli, kedy sú ich začiatky a ich konce. Žijeme v dobe, kedy nikdy nebolo zdravotníctvo na tak vysokej úrovni, ako dnes v rozvinutých krajinách, ale aj napriek tomu prichádzajú nové choroby, ochorenia, s ktorými si nevieme dať rady a ktoré priam kosia ľudstvo. Rovnako sa nachádzame v dobe, kedy sú vojny a boli aj v minulosti. Ale práve dnešná doba je výnimočná tým, že je vyvinuté obrovské diplomatické úsilie, vytvára sa množstvo organizácií, ktoré majú zabezpečovať mier a predchádzať vojnám, ale aj napriek tomu vojny sú a to je práve že divné. Nachádzame sa v dobe, kedy sú miliardy dolárov či eur vynakladané na rôzne charitatívne organizácie a projekty, ale aj napriek tomu sa nám nedarí odstrániť hlad či chudobu. A to je práve zvláštne. Akoby ľudstvo šlo cestou, smerovalo niekde, kde nás nečaká nič dobré, ale my sa to všemožne snažíme odvrátiť a zvrátiť. Ale ten udať nový smer sa nám akosi nedarí. Možno pretože je daný proroctvom. Keď o tom takto hovoríš, neznie to ako niečo, na čo by sme sa mohli tešiť. Je pravda, že jedným zo znamení druhého príchodu je aj schopnosť človeka zničiť planetu?
Skutočne, keď otvoríme zjavenie Jána, nehľadiac na množstvo starozákonných proroctiev, tak práve v 11. kapitole, v 18. verši môžeme čítať výstrahu malým i veľkým, a aby boli skazení tí, ktorí kazia zem. Je to výstraha, ktorá je venovaná každému obyvateľovi tejto zeme, a v ktorej Pán Boh s realitou vraví, že tak ako my skazíme zem, jedného dňa aj ľudstvo môže byť skazané. Takže áno, ako doba pokračuje a ide dopredu, tak aj nám sa úspešne darí ničiť to, čo nám Pán Boh dal ako správcom do našich rúk. Znamená to, že narastlo pochopenie, respektíve poznanie pochopenia výkladu prorockých kníh, alebo odkiaľ to ty všetko vieš? Veľmi dobrá otázka, skutočne len takto z neba nespadlo. Ale keď otvoríme zjavenie Jána či Danielove proroctvá, tak v nich nachádzame zaujímavé biblické verše, ktoré by som chcel prečítať a ktoré budú slúžiť zároveň ako odpoveď na tvoju otázku. V 10. kapitole v zjavení Jána čítame vo 8. verši: a hlas, ktorý som bol počul z neba, zase hovoril so mnou a povedal: choď a vezmi otvorenú knižku, ktorá je v ruke anjela, ktorý stojí na mori a na zemi. A ďalej prorok dostáva príkaz, aby ju zjedol. Keď ju zje, v jeho ústach je sladká ako med, ale keď ju prehltne, tak zrazu cíti jej horkosť. Čo to môže znamenať? No a chceme pochopiť tomuto proroctvu, musíme hľadať v Biblii, či je nejaká kniha naopak, ktorá by bola zapečatená. A skutočne nachádzame v Danielovom proroctve v 12. kapitole jeho knihy, mu Pán Boh vraví, budem citovať v 12. kapitole 4. verš: a ty, Danielu, zavri tie slova a zapečať knihu až do času, keď bude mať byť koniec. Mnohí budú spytovať a rozmnoží sa vedomosť. Pán Boh Danielovi dobrých 600 rokov pred našim letopočtom povedal: Daniel, to, čo som ti zjavil, zapečať. To znamená, to, čo si napísal, nikto tomu nebude rozumieť a chápať, kedy, až dokiaľ nepríde koniec. No a keď otvoríme zjavenie Jána, ktoré hovorí práve o tom konci ľudských dejín, tak čo čítame? Že Ján vidí, ako Pán Boh má v rukách už nie zapečatenú, už má v ruke otvorenú knihu. A to Pán Boh aj povedal Danielovi: keď príde koniec, rozmnoží sa vedomosť. A preto my žijeme v dobe, kedy Duch Boží nám odkrýva hlbiny Božieho slova, vedie nás ísť pod jeho povrch a dolovať stadiaľ nádherné diamanty, a preto by bolo veľkou škodou ochudobniť sa aj o poznanie týchto biblických proroctiev, keď ich už môžeme poznať. To, čo si tu všetko povedal, nasvedčuje tomu, že môžeme očakávať nejakú globálnu krízu, môžeme očakávať nejakú katastrofu, ktorá spustí tú záverečnú etapu konca dejín? Určite áno. Bude to kríza, ktorá sa bude týkať nielen ekonomických, ale aj ekologických rozmerov. Samozrejme, ten, ktorý tam bude hlavným činiteľom, obávam sa, že bude človek. Pretože väčšina kríz, ktoré sa na tomto svete stali, boli práve krízy, ktoré sme spôsobili my sami. A je to jeden z dôvodov je ten, že sme poznačení hriechom. A pokiaľ sa Pán Boh nedotkne ľudského srdca, tak človek inak ako zle ani robiť nevie. A ďalší dôvod, prečo môžeme očakávať krízu, je, že samotné Božie slovo nás na ňu pripravuje. Je to kríza, ktorú spôsobí nie len človek, ale práve tie bytosti pohybujúce sa v tých duchovných rozmeroch. O tom čítame v 7. kapitole Zjavenia v 1. verši, kde Ján videl 4 anjelov, ktorí stáli na 4 uhloch zeme a držali 4 vetry zeme, aby nevial vietor na zemi, ani na mori, ani na niktorý strom. Keď budeme študovať podrobnejšie knihu Zjavenia, tam sa pozrieme bližšie na toto proroctvo. Ja zatiaľ prezradím len to, že na základe prorockých kníh ako Daniel či Jeremiáš vieme, že vietor vždy symbolizuje nejaké katastrofy, vojny, nešťastie. A čo robia títo anjeli? Na Boží pokyn to zadržujú. Ale príde čas, kedy Pán Boh povie: pustite tie vetry. A potom sa to všetko vlastne na nás osype. To, čo hovoríš, je veľmi zaujímavé, obzvlášť to, že každú odpoveď čerpáš z Biblie. A z čoho iného čerpať? Keď si zoberieme slova apoštola Petra, ktoré napísal vo svojom 2. liste, 1. kapitole v 19. verši, aj máme pevnejšie slovo prorocké. A dobre robíte, že máte naň obrátený svoj pozor.
ako na sviecu, svietiacu na šerom mieste, dokiaľ by sa nerozvidniel deň a nevzýšla dennica vo vašich srdciach. Pravda je tá, že každý z nás i ja máme určitý pohľad na dejiny, či na naše vlastné životy na základe toho, čo sme prežili, či čo sme sa naučili v škole. No ale podľa Petrovho výkladu, čím Božie slovo je, tak Božie slovo nám slúži aj ako svieca. To znamená, že nám odkrýva to, čo my v žiadnych knihách dejepisu nenájdeme. Božie slovo nám odkrýva, čo sa skrýva pod povrchom. Pod povrchom, kde by sme možno očakávali, že tam nič nenájdeme, alebo sa aj bojíme vstúpiť, pretože by sme sa potápali v tme. A tak nám Božie slovo odkrýva, čo sa dialo v pozadí ľudských dejín. Nestačí mať teda iba vzťah s Kristom? No tu by som ti odpovedal jedným starozákonným príbehom, ktorý nachádzame v 2. knihe Kroník, je to 35. kapitola, a je to príbeh o jednom reformnom kráľovi Joziášovi. Joziáš bol jeden z mála kráľov, bol judským kráľom, ktorý sa rozhodol v Izraeli urobiť reformy a vytlačiť stadiaľ kult Bála, kult Aštarty, Molocha či mnoho ďalších kultov. Taktiež sa rozhodol zrekonštruovať chrám. Za jeho vlády sa našla Mojžišova kniha, tak sa nastolili nové obrady a sviatky, alebo respektíve povedané oprášili sa tie staré. No a tento král bol veľmi zaujatý budovaním vzťahu Izraela s Hospodinom. Až prišiel ten veľmi zaujímavý okamih jeho života, kedy cez jeho územie prechádzal egyptský král. No a Joziáš si myslel, že tento král chce na neho zaútočiť. Tak zburcoval svoju armádu, pripravuje sa do boja a tento egyptský král mu vraví: Joziáš, ja nejdem proti tebe. Ja si len skracujem cestu, ja idem proti svojmu nepriateľovi, ktorý býva tam hore nad tebou. Pusti ma cez tvoju zem. Joziáš mu neveril, tak šiel do boja a v tom boji aj zomrel. Možno sa pýtaš, prečo práve tento príbeh. Pretože Joziáš bol človek, kráľ, ktorý budoval vzťah s Hospodinom. Ale žiaľ, bol tak zaujatý budovaním vzťahu s Hospodinom, že prestal sledovať politické okolnosti a dianie okolo neho v okolitých kráľovstvách. A zrazu, keď prišla kríza jeho kráľovstva, zrazu, keď sa nachádzal na rozcestí, tak sa nevedel správne rozhodnúť. A nepostrehol, že Pán Boh mu odpovedal skrze pohana, skrze egyptského kráľa. A rovnako sme pred veľkým nebezpečenstvom aj my. Spoliehame sa na budovanie vzťahu s Pánom Ježišom, čo je vynikajúce a je to skvelé, pretože spasenie je z viery, nie z výkladu proroctiev, ale predsa proroctvá nám odkrývajú to, na čo sa v živote máme pripraviť, čo nás môže čakať, alebo inak povedané, čo nás neminie. Je skvelé, že Pán Boh nám dáva v Biblii nielen odpovede na naše otázky, ale aj rôzne povzbudenia, plné nádeje a taktiež varovania. A ja tiež o jednom varovaní viem. A to je to, že keby bol príchod Pána Ježiša odložený, nikto by neprežil. Áno, je to veľmi silné varovanie, pretože ale zároveň aj uistenie o tom, že Pán Boh hladí na náš duchovný stav. Ja poznám taktiež jedno veľmi silné, aspoň pre mňa, Božie varovanie, v ktorom sa stretáva Božia spravodlivosť a aj milosť, keď v Matúšovom evanjeliu 24. kapitole v 37. verši Pán Ježiš povedal: a ako bolo za dní Noého, tak bude aj za príchodu Syna človeka. Otázka znie, ako bolo za dní Noého? Väčšinou sa stretávame s výkladom, že za dní Noého bola obrovská bezbožnosť, kvôli ktorej prišla potopa. A ja s tým súhlasím. Ale za dní Noého sa zjavila ešte jedna vec. Obrovská Božia milosť. Pretože Pán Boh nepovedal: veľká bezbožnosť, zničím celú zem. Nie. Pán Boh aj keď dopustil zničenie, predsa zachránil 8 ľudí v korábe. A teda sa stretla Božia spravodlivosť s Božou milosťou. Tak predsa od čias Noého prešlo mnoho rokov a my vidíme aj v dnešnej dobe, kam svet speje a že to možno nie je k nejakému dobrému cieľu. Je možné, že aj dnešná nemravnosť, ktorá vládne vo svete, privolá nám nejaké nešťastie z neba? Veľmi sa mi páči vyvážený pohľad apoštola Pavla. V liste Rímanom 1. kapitole píše: dávajme veľký pozor, lebo väčšina čitateľov to prehliadne. Lebo hnev Boží sa zjavuje z neba na každú bezbožnosť a neprávosť ľudí, ktorí zadržujú pravdu neprávosťou. Pretože to, čo sa môže vedieť o Bohu, je im zjavné, pretože im to Boh zjavil.
Na koho sa zjavuje Boží hnev? Väčšinou, keď sa ľudí pýtam na tento biblický verš, tak mi povedia, no na tých ľudí, ktorí konajú tú bezbožnosť. A ja poviem, no ale toto Pavol nepíše. Prečítajme si ešte raz. Lebo hnev Boží sa zjavuje z neba na každú bezbožnosť a neprávosť ľudí. Božia túžba, Boží plán nikdy nebol zničiť človeka. Ján 3.16 jasne vraví, že Pán Boh miluje ľudstvo a miluje ho do takej miery, že svojho syna dal obetovať na kríž. To, čo Pán Boh sa snaží robiť a odstrániť, je hriech. Ale keď sa človek silou mocou drží toho hriechu a nechce sa ho zbaviť, no tak potom čo? Pán Boh hriech odstráni, ale žiaľ, bude odstránený aj spomínaný človek. Preto vždy Božia spravodlivosť, Boží hnev nie je mierený na človeka. Vždy je mierený na hriech, na neprávosť, ktorú človek robí. Človeka chce Pán Boh zachrániť. Je zaujímavý ďalší verš z listu Rimanov v 5. kapitole, v 2. polovici 20. veršu, kde čítame, ale kde sa rozmnožil hriech, tam sa ešte väčšmi rozhojnila milosť. A teda áno, množstvo biblických proroctiev vraví, že v poslednej dobe tá bezbožnosť, ten hriech bude narastať, ale podľa slova apoštola Pavla bude narastať rovnako aj Božia milosť, Božia spravodlivosť a Božie odpustenie. A to je pre nás veľmi dobrá správa. A preto každý človek vlastne stojí pred veľkým rozhodnutím, na čiu stranu sa postavím. Budem rozmnožovať hriech a spolu s tým hriechom aj zahyniem, alebo sa stanem takou predĺženou rukou Božou a budem nástrojom Božím. Čo teda znamená byť nástrojom hriechu a Božím nástrojom? Apoštol Pavol o tom podrobnejšie píše v 6. kapitole. Ale keby som to mal stručne povedať, tak byť nástrojom hriechu znamená, že skrze môj život, skrze moje skutky, skrze moje slová, ja budem šíriť hriech. Budem ho robiť a budem ho rozširovať a budem ho v úvodzovkách povedané zveľaďovať. A byť nástrojom Božím znamená, že Pán Boh skrze mňa bude svetu zjavovať milosť, odpustenie a bude ľudí pozývať k spaseniu. Toto je to rozhodnutie, ku ktorému život každého z nás speje. Podľa mňa ide o dosť vážne rozhodnutie. Nie je možné ho obísť. Musí ho učiniť každý človek. Áno, my toto rozhodnutie robíme buď vedome alebo nevedome. Vedome ho robíme tak, že si povieme, áno, Pane Bože, ja som sa rozhodol. Ja som sa rozhodol, že budem dennodenne s Tebou kráčať. A keď človek urobí toto rozhodnutie, ktoré je neskonale ťažké, je veľmi ťažké, pretože stojí veľa duchovných síl. Ale keď ho človek urobí, on sa stáva nástrojom Božím a Pán Boh začína meniť jeho a skrze neho aj jeho rodinu a jeho okolie. Ale rovnako človek tými každodennými rozhodnutiami sa rozhoduje, čím nástrojom vlastne bude. No počkaj, ale toto je to každodenné rozhodnutie. A čo teda to konečné? Tak o tom konečnom rozhodnutí taktiež čítame v biblických proroctvách i v zjavení Jána, ale ja si dovolím neodpovedať na túto otázku. Skôr by som chcel pozvať teba aj našich divákov k nášmu každotýždennému štúdiu zjavenia Jána, kde sa dozvedia aj odpoveď na túto otázku, čo je tým veľkým konečným rozhodnutím, ktorého verím, že mnohí z nás sa v živote dočkajú. Takže hovoríš, že nás pozývaš na štúdium zjavenia Jána. Je to dobré, lebo na mňa, možno že aj na viacerých, to zjavenie Jána pôsobí tak trochu pochmurne. Existujú v tejto prorockej knihe aj nejaké zasľúbenia? Jedno krásne zasľúbenie nachádzame hneď na počiatku. V 1. kapitole v 3. verši čítame: Blahoslavený, kto číta, a tí, ktorí čujú slová tohoto proroctva a ostríhajú to, čo je napísané v ňom, lebo čas je blízko. V niektorých biblických textoch nachádzame výraz nie blahoslavený, ale šťastný. Znamená to jedno a to isté. A teda samotná prorocká kniha Jána vraví, nech je šťastný ten, kto bude čítať, kto bude počuť a kto zachová to, čo je napísané v tejto knihe. To znamená, že ak hľadáš šťastie vo svojom živote, ak chceš byť v živote naozaj šťastná, ak túžiš šťastie prežívať, tak treba ti čítať zjavenie Jána, treba počúvať, keď je z neho kázané, ale pozor, je tu tretia vec. Ak ti Pán Boh v ňom niečo ukáže praktické pre tvoj život, treba to aj zachovať. A teda zjavenie Jána nie je dané človekovi na to, aby nás vystrašilo, aby sme z neho dostali depresiu. Naopak, my v ňom môžeme nachádzať zmienku o tom, kde sa v živote nachádzame,
kam náš život smeruje aj celá doba a tým pádom vieme, na čo sa môžeme pripraviť. Môžeme byť šťastní, pretože ten deň nás nemusí zastihnúť nepripravených. Je dobrou správou, že máme v Biblii zasľúbenia, cez ktoré nám Pán Boh hovorí, že nás ochráni, keď sa pre jeho stranu rozhodneme. Ale predsa v tom zjavení Jána sa viac nachádza tých takých nešťastnejších chvíľ ako šťastnejších. Naozaj musíme si prejsť tým všetkým utrpením? Keď sa pozrieme do histórie, konkrétne do prvých storočí nášho letopočtu, do tých prvých troch, a potom do čias reformácie, tak zistíme, že v časoch, kedy kresťania, tí skutoční kresťania, ktorí túžili žiť podľa Božieho slova, boli prenasledovaní, najviac boli primknutí k Pánu Bohu. Rovnako je realitou každodenného života, že človek, keď v živote prežíva nešťastie či nejakú stratu, je väčšia pravdepodobnosť, že bude hľadať Pána Boha ako v čase, keď mu je dobre. Aspoň ja ako kazateľ som sa nikdy nestretol s tým, aby si človek v živote povedal, no, som zdravý, rodinu mám na poriadku, postupujem vo svojej kariére, na účte mám riadny balík peňazí, mám pekné auto, postavil som dom, už by bolo na čase začať hľadať Pána Boha. Toto žiaľ nefunguje, pretože ľudské srdce je egoistické, je nastavené tak, že netúži po Pánu Bohu. Ale keď človek prežíva nešťastie, keď prežíva problémy, ťažkosti, možno i prenasledovanie, tak ani vtedy sa neudeje ten zázrak, že v jeho srdci sa zrodí dobro, nie, ale jeho egoizmus ustupuje viacej do úzadia, človek sa prestáva spoliehať na seba a viacej sa začína spoliehať na niekoho ďalšieho, na koho mocnejšieho ako na Pána Boha. A preto žiaľ, realita je taká, že my často potrebujeme aj tie zlé okamihy nášho života, pretože nás postrčia bližšie k Pánu Bohu. Ale v Biblii je krásne zasľúbenie, opäť v liste Rimanom, ktoré vraví, ale v živote tých, ktorí milujú Pána Boha, všetko bude pôsobiť na dobré. A všetko znamená nešťastie, katastrofy, ich vlastné zlyhania, dokonca aj diabolské útoky. Jediné, čo treba, je zamilovať sa do Pána Boha. Ak by si mal ty sám za seba vyjadriť jedným veršom z Biblie nejaké zasľúbenie, ktoré ti do života prehovára najviac, aké by to bolo? Je to verš, ktorý sa nachádza v prvej epištole svätého Jána v 5. kapitole. A dovolím si citovať 12. verš. Ten, kto má syna, má život. Kto nemá syna Božieho, nemá život. Milý Michal, ďakujem ti za rozhovor. Ďakujem ti tiež za odpovede na množstvo otázok, ktoré si dnes dostal, aj za tvoj čas. Milí diváci, ak vás zaujal náš dnešný rozhovor, pozývam vás na detailné štúdium prorockej knihy Zjavenia Jána na webovej stránke podpovrchom.sk. Budeme sa na vás tešiť.